Dobrý podvečer, vážení internetoví diváci. Vítame vás v tohoročnom prvom Koloseu. V prvom rade nám dovolte, aby sme vám zaželali všetko dobré v tomto roku, veľa šťastia a zdravia, aby sa nám podarili kroky k vylepšeniu demokracii, aby sa nám podarili objasniť nejaké kauzy, ktoré by napomohli k spravodlivejšiemu životu, a aby sa nám podarilo trošička pohnúť to veľké koleso demokracie dopredu. Sledujete prvé vysielanie v roku 2010, prvé vysielanie priameho záznamu zo zasadania výboru občianskeho združenia Občianske stredisko pre rozvoj demokracie a ľudských práv. Sme dneska aj v takom zúženom počte, pretože naši členovia výboru sú na zahraničných misiách a my nechceme sklamať a chceme dodržať ten pravidelný náš dvojtýždňový cyklus, párny štvrtok odvysielať túto reláciu a odvysielať názory, ktoré trápia nielen nás, ale aj širokú verejnosť. Na dnes sme si pripravili taký program, ktorý bude taký ľahší. Je to v prvom rade určitá taká zmena, že budeme teraz pravidelne sa zaoberať aktuálnymi informáciami, čo sa deje na politickej scéne, čo sa deje v zahraničí. Ďalšiu časť zameriame na aktuálne problémy, ktoré sú na Slovensku, a na záver sa budeme vždycky venovať víziou, ako vylepšiť tento stav, ako napraviť veci, aké zákony poprípade by sme mohli navrhnúť, aby sme vylepšili demokraciu do takých rozmerov, aby bola priateľná pre každého. My dnes vieme, že demokracia je veľmi vážne spoločenské zriadenie a zatiaľ sa hovorí, že nič nebolo vymyslené lepšie, aj keď my si myslíme, že určité kroky tu boli k takému spravodlivému sociálnemu štátu, a to bol socializmus, ktorý mal svoje tiež nevýhody v tom, že vládla jedna komunistická strana, že aparátnici prevzali absolútnu moc, že bola obmedzená sloboda, ale pre tú širokú vrstvu obyvateľstva bol zabezpečený sociálny systém a ľuďom sa žilo, tak povediac, úprimnejšie, veselšie, lepšie, bola lepšia nálada, každý musel pracovať a preto nebola taká chudoba, neboli bezdomovci a nebola taká kriminalita a podobne. Ale samozrejme, že mal aj tie nedostatky, že vládli aparátnici, ktorí nakoniec zradili svoju robotnícku triedu a urobili tzv. Politický prevrat a zaviedli demokraciu, ktorá sa zase väčšine ľuďom nepáči. A hlavne tým sa nepáči, čo sú momentálne chudobní, čo sú momentálne nezamestnaní, nepáči sa určite tým, čo sú bezdomova, nepáči sa bezdomovcom, nech akokoľvek budú o nich hovoriť, že oni chcú takým životom žiť. Nepoznané nemá hodnotu a nepáči sa to určite aj väčšine ľudí, pretože vidia, že okolo nás je napríklad také Švajčiarsko, kde sa žije oveľa lepšie, kde je oveľa vyššia životná úroveň a myslím si, že všetci ľudia sme rovnakí a preto cítime trošička diskrimináciu voči týmto iným ľuďom v iných štátoch, ktorí si to vedia lepšie zariadiť. Ale ako sa hovorí, demokracia pochádza z ľudu a záleží na nás všetkých, ako si vybudujeme tú demokraciu a akú demokraciu budeme potom využívať. Takže to by bolo tak na úvod. No a teraz by som prešiel k takej prvej otázke, a to znamená niečo k tej aktuálnej téme, čo teraz rezonuje v spoločnosti. Tak Miško, čo myslíš, čo teraz rezonuje v spoločnosti? Ja som na internete dneska objavil množstvo článkov a jeden z článkov ma veľmi zaujal a to si myslím, že teraz
absolútne všetci ľudia o tom rozprávajú, v električke, všade, dokonca vraj to má tento problém celosvetový rozmer a je to škandál s výbuštinou, ktorá bola nejakým spôsobom bez vedomia občana štátnou mocou doručená do jeho batožiny a vyvolala mu nepriaznivé problémy. Takže budeme sa chvíľku zaoberať, tu je taký obrázok, možno, že ho dáme na kameru, že ako to vlastne celé prebiehalo. No, skús, Miško, či by si to vedel ty zhodnotiť, že o čo vlastne ide, o čo v tomto spore išlo? Tak z tých informácií, čo som sa ja dozvedel, tak išlo proste o to, že sa konalo cvičenie na psa, ktorý je vycvičený na vyhľadávanie výbušnín a robili to cvičenie na nič netušiacich občanov. To bolo prvé riziko, čiže to bola tá pôvodná chyba. No a robili to cvičenie v sobotu a ten policajt, ten psovod, dal v jednej miestnosti v Batožine umiestniť trhavinu RDX alebo nejaký exogen a v druhej miestnosti priviedol psa, ktorý označil tie boli dve výbušniny a označil oboje, ale nejakým neuveriteľným omylom, neuveriteľnou náhodou zobral len tú jednu výbušninu a tú druhú tam nechal pri tej batožine toho istého občana, Slováka, a ten potom letel tým lietadlom do Írska a ten policajt zodpovedný si to uvedomil až neskôr, ale uvedomili na to pilota, ale povedali mu, že je tam len neškodná látka alebo niečo proste to lietadlo vzlietlo a až o 2 dní sa to dozvedelo írske ministérium a zatklo toho Slováka. No, čiže vlastne išlo o to, ja to poviem tak troška zjednodušene, že nič netušiaci občan prišiel na letisko s kuframi, vracial sa späť do práce, do Írska, vyložil batožinu, batožina odišla v tom pásovom priestore, on vystúpil nič netušiaci v Írsku, zobral si svoju batožinu, išiel domov, našťastie sa nič medzi tým nestalo a na druhý deň alebo na tretí deň bol prekvapený, že ho prišla zatknúť polícia a našli u neho výbušninu. Čiže to sa stalo tomu občanovi. Oficiálna verzia je taká, že ministerstvo vnútra dalo oficiálne stanovisko, že došlo k takej situácie, že to zaradili medzi položku cvičenia, že bolo cvičenie, vyhľadávanie výbušniny psami a že je zvykom, že nič netušiacim občanom na jednej strane toho pásu dajú do kufru výbušninu a na druhej strane toho pásu by pes mal tú výbušninu nájsť a vlastne takto si cvičia psov. Ale to je oficiálna verzia, proste zlyhal ten policajt, ktorý zabudol tú výbušninu vybrať. Ale zaujímavé sú príspevky na internete. Na internete sa rozpútalo toľko diskusných príspevkov, že ku každému tomuto článku, ktorý vznikol, je minimálne 300-400 príspevkov. Dokonca rekord drží SME, kde som sa dočítal, že je až 1050 príspevkov. A to je zaujímavé rozobrať. Aký je názor verejnosti? Tak za prvé,
stotožňujem sa veľmi s jedným príspevkom, ktorý povedal, že nejde o škandál s výbušninou, ale ide o škandál, že sa nepodarila konšpirácia. Totižto, ako sa tieto veci dajú zneužiť, keď ide o zneužitie nič netušiaceho civilného obyvateľstva. Na to reagovala aj svetová tlač a svetová verejnosť, že je to veľmi nepripustné, aby nič netušiaci občania boli zneužívaní na rôzne policajné akcie s takou ostrou muníciou, ako je výbušnina. Čiže ľudia tam prispievajú na tom internete veľmi odborne a si myslím, že sú to aj z kruhov takých bezpečnostných, lebo sú tam veľmi pekné analýzy. A mne sa páčila jedna analýza, že vlastne zlyhala konšpirácia. A v čom je to konšpirácia? V čom sa to dá zneužiť? Tak vieme, že po socializme tu prebiehali rôzne tlaky, že či udržať socializmus a vylepšovať ho, alebo prejsť rovno na kapitalizmus a socializmus zahodiť. Bol tu vypracovaný určitý plán, ako sa zbavovať nepohodlných ľudí. No a si myslím, že sa tu preniesla, kto videl film Nepriateľ štátu, tak si to mohol uvedomiť, že sa tu preniesla tá americká politika, alebo ten americký systém CIA, ako likvidovať perfektne ľudí. Tak si predstavme takúto modelovú situáciu, že ja som nepohodlný občan, ktorý tu kritizuje neustále niečo, kritizuje demokraciu, kritizuje vládnuce kruhy a niekto sa ma pokúša odstrániť. A vymyslí taký systém, že jednoducho, už si pamätáme z minulosti, že ľudí zatvorili za to, že mu našli drogu v aute, pritom on tvrdí, že ju tam nedal. Že ľudí zatvorili za to, že im spravili domovú prehliadku, našli im drogy a oni tvrdia, že im tam nedali. Tak si predstavte, že ako ľahko by sa mohli niekoho zbaviť, keby mu vlastne oficiálne policajné zložky dali trhavinu do jeho zavazadiel, v príslušnom štáte upozornili políciu, tam ho zatkli a nepomôže mu ani svetená voda. V tom je to nebezpečné. V tomto je to nebezpečné, že kľudne mohlo ísť o to, jak na internete píšu, že nevydarený pokus konšpirácie, že ten policajt sa pomýlil a dal to do iného kufru. Do kufru, ktorý patril obyčajnému robotníkovi, inštalatérovi, radioamatérovi, alebo aké mal zamestnanie v Írsku a išiel do práce. Čiže nemalo by sa to stávať. No, tu vzniká vážne podozrenie, že sa vyplavil na povrch len ďalší spôsob, ako sa tajné služby zbavujú nepohodlných ľudí, ktorí sú nepriateľní pre túto oligarchiu a pre túto parlamentnú totalitu. No a vlastne je to veľmi jednoduchý spôsob odstránenia, ako si už aj ty hovoril, že stačí, keď niekto cestuje do zahraničia a potom mu pod zámienkou cvičenia mu tam dajú výbušninu, čo ja viem, bude cestovať do Ameriky. V Amerike sú také tvrdé zákony, ako je ten vlastenecký zákon pána Busha, že vás môžu proste keď mu nájdu tú výbušninu, takže ho hneď zavujú na 20 rokov. Bez žiadneho vysvetlenia. Nepomôže žiadne vysvetlenie. Áno. A ešte k tomu ten vlastenecký zákon je taký tvrdý, že vás môžu len z podozrenia, že ste teroristi, ani nemusíte mať tú výbušninu, legálne mučiť a pri mučení sa kdokoľvek prizná. Ku všetkému. Čiže to je ten problém, čo si ja myslím, že sa to dá zneužiť. Všetko sa dá zneužiť. Tak, jak Európa prijala zásadu, že nebude vykonávať tresty smrti, pretože trest smrti sa dá tiež nakonšpirovať, zneužiť a človeka zabiť, ktorý povedzme je nevinný. Koľko prípadov nevinných sa stalo. Amerika trest smrti má, pretože ho potrebuje.
A zase toto si myslím, že je veľmi vážna otázka a verejnosť by sa mala s tým vážne zaoberať a dokonca si myslím, že by mala vzniknúť občianska iniciatíva, ktorá by dohliadala nad prešetrením tohoto celého prípadu a vôbec toho, kto schválil, akú to má legitimitu. Schválili sme my, občania, niečo takého, aby na nás sa skúšali takéto veci? A keďže sa toto prevalilo, čo ešte sa na nás skúša? Aké cvičenia sa na nás robia? No tak potom samozrejme, že ja podozrievam, že mi bránia v podnikaní, pretože na tento mobil mi neprišla ani jedna objednávka, aj keď robím obrovskú reklamnú kampaň, pretože proste je cvičenie a mi zadržujú všetky telefonické rozhovory. Takže je to vážny problém a si myslím, že treba sa s tým zaoberať a budeme očakávať, že nám na našu internetovú stránku napíšete vaše názory okolo tohoto problému. Tak si myslím, že mohli by sme prejsť k druhej časti našej relácie, nášho kolosea, a to je tajný dohľad. Tajný dohľad veľmi úzko súvisí vlastne aj s touto kauzou. Prečo sme si vybrali tajný dohľad? No my už sme tu raz spomínali, že sú tu praktiky, ktoré není až tak demokratické. Demokratické pretože v demokracii, kde je vláda ľudu, by mal ľud odhlasovať určité formy, ktoré sa robia na zaistenie bezpečnosti štátu, že či s tým ľudia súhlasia, alebo s tým ľudia nesúhlasia. A jedna z takých fóriem je, už aj pán poslanec Soboňa hovoril, že na Slovensku sa robí nad občanmi tajný dohľad. Pokiaľ ten tajný dohľad je v prospech občanov a v prospech vlády a v prospech štátu, tak je to v poriadku. Ale vieme, že tento tajný dohľad sa zneužíva. Vieme, že bolo natočených veľa filmov, aj ten film Nepriateľ štátu, že sa zneužívajú bezpečnostné zložky na cvičenia, ktoré v skutočnosti nie sú žiadnymi cvičeniami, ale ktoré sú ostrými zásahmi do súkromia. Čiže tajný dohľad, to by som tiež prosil, keby sa rozvírila tento rok debata a by sme prijali nejaké uznesenie a nejaké protestné zhromaždenie, aby sa žiadne tajné veci bez súhlasu občanov nerobili. Aby občania vedeli a mohli odsúhlasiť rozsah tých zásah do svojich osobných a ľudských práv. Pretože všetko, čo je tajné, je netransparentné a všetko je zneužiteľné. A keďže tá demokracia u nás je taká veľmi na tenkom ľade stojí, kde sa zneužíva všetko možné, len aby sa získali peniaze, tak je logické, že sa zneužívajú aj tieto informácie, ktoré sa určitým tajným dohľadom získavajú. Takže tajný dohľad, Miško, aký máš názor na tajný dohľad? Je to demokratické, není to demokratické? Malo by sa to robiť, nemalo by sa to robiť? Určite to nie sú demokratické praktiky, keď niekoho odpočúvajú a robia mu zle a prenasledujú, bránia v hovoroch, izolujú ho a vlastne ho aj ekonomicky zadržiavajú mu finančné toky. Len preto, že on má nejaké názory, ktoré verejne hlása a ktoré sú v rozpore so záujmami finančných oligarchov. A myslím si, že aj v tomto ohľade tajného dohľadu sme my jediní, my ako rodina, jediní a korunní svedkovia, že sme vlastne išli s pevným presvedčením a že spravíme dobre tomuto národu a že presadíme demokraciu a referendum a s vierou sme išli do politiky. A za toto snaženie presadzovať demokratický a transparentný systém rozhodovací sme boli vlastne vystrčení z
tých volieb, proste nepustení do politiky. A boli sme veľmi, veľmi brutálnym spôsobom zastrašovaní a potrestaní za toto naše snaženie, čo už je len dôkaz, čo sme tu už stokrát spomínali, že sme mali zo 62 zamestnancov 54 agentov EŠTB z druhej správy, ktorí boli vycvičení na boj s vnútorným nepriateľom. No a toto sa ešte stále neskončilo, tieto praktiky, ktoré boli najintenzívnejšie za 90 rokov na Slovensku. A stále existujú ešte tieto bunky eštebácké a ich deti budú v tom pokračovať. A toto z takejto praktiky, také pozorovacie a že prenasledujú nepohodlných ľudí, také zhromažďovanie sa z prísahaneckých skupín, vytváranie nejakých rádov a tajných spolkov. To je naozaj veľmi, veľmi, veľmi nebezpečné pre civilizovanú spoločnosť a je to tiež veľmi nebezpečné pre demokraciu. A keď budeme mať možnosť vytvoriť novú, spravodlivú a naozaj demokratickú spoločnosť, tak toto určite musí vypadnúť. Takéto praktiky, že si s občanovým súkromím si robia, čo chcú. A nevieme si ani predstaviť, že koľko neuveriteľne veľa agentúr existuje na svete, že každá jedna obchodný megakorporácia má svoju tajnú službu, aby zisťovala oné informácie z tej druhej, že Ford zisťuje z Renaultu a potom aj mafie, aké majú z agentúry spravodajské. A dnešný svet je naozaj veľmi, veľmi vďaka tomu neuveriteľnému technickému pokroku popriedkávaný sieťou pozorovateľov a je taký vytechnizovaný, že môžete si byť istí, že každý váš krok, či ste hocikto, niekto sleduje. No ja by som chcel dodať k tomu, že tento rok zrejme sa budeme viacej zaoberať právnymi záležitosťami, aj otázkami tohto tajného sledovania, tajného dozoru, pretože očakávame tento rok niekoľko rozsudkov v našich kauzách a radi by sme ich prebrali tu na. Nie skrz to, aby sme sa sťažovali, ale skrz to, aby aj ostatní získali skúsenosti, pretože, jak sme už tu spomínali, tak procesy na súdoch sa manipulujú nie len tým, že sudca je absolútne nezávislý a môže rozhodnúť podľa svojej vôle, ako chce, ale aj tým, že určité tie procesné záruky sú není dodržané a drobnými vecami, napríklad písaním zápisnice, ktorá je interpretovaná nesprávne, a rôznymi drobnosťami sa dá súdny proces celý zmanipulovať. My sme už hovorili, že sme ešte spor není ukončený, ale bol vydaný prvostupňový rozsudok, ktorý nám zamietol vydať náš rodinný dom v rozpore s ľudskými právami. Súdkyňa šliape po našich ľudských právach, pretože nedala prednosť Európskemu dohovoru o ochrane ľudských práv a mala dať podľa článku 154c prednosť, keď zabezpečuje väčšie práva pre nás. Veľa ľudí, napríklad pán doktor Drgonec, veľa ľudí
vo svojich prácach uvádza spôsob, ako sa má aplikovať ten článok 154c. Jednoducho tak, že keď zabezpečuje väčšie práva, tak musí mať prednosť pred domácimi zákonmi. A to sa tu nedodržiava. Teraz máme pred dverami dve kauzy. Jedna kauza je s hlavným mestom Slovenskej republiky Bratislavy, s magistrátom, s ministerstvom práce a sociálnych vecí a úradom vlády Slovenskej republiky. A ďalšia kauza je LC Plyn Lučenec. To je veľmi vážna kauza, kde bude už 14. januára vynesený rozsudok a my vás budeme informovať, že ako to vlastne dopadlo, pretože máme vážne podozrenie, že skutočne tu není nič náhodné, že nič tu není ponechané náhode a to znamená, nič tu není nezávislé. Že tu kto si riadi naše osudy. Existujú agentúry, ktoré riadia naše osudy, ktoré, tak jak v tom filme Nepriateľ štátu, teda v tom filme Porota, že proste je agentúra, ktorá sleduje každý váš krok, každé vaše podanie, každé vaše rozhodnutie a keď ste určení ako nepriateľ štátu, persona non grata, tak proste si nepomôžete. Ovplyvňujú súdy, ovplyvňujú políciu, ovplyvňujú prokuratúru a to potom už tá nezávislosť toho štátu proste je spochybnená, čiže to by nemalo byť. Ten prípad v Lučenci je veľmi jednoznačný, proste bol nám scudzený tlačiarenský stroj, bola spôsobená škoda, boli vynesené dva rozsudky, jeden o tom, že vlastníkom tlačiarenského stroja neboli tí, čo ho zadržiavali, ale ja osobne. Druhý rozsudok, že by majú vydať bezdôvodné obohatenie, lebo 2 roky na ňom pracovali a my ho nevydali. A tretí bolo uznesenie, že im súd zakázal, dokiaľ mi nezaplatia 4,5 milióna, nesmú previesť majetok na tretie osoby, previedli. Začalo trestné konanie, ktoré už trvá 17 rokov a 17 rokov není schopný tento štát ochraňovať moje práva. A vyzerá to tak, že po tých 17 rokoch sa to tak všetko zmanipulovalo a vyšetrovateľ si tak pripravil svedkov a všetkého, že ten sudca jednoducho ich teraz oslobodí, mne neprizná žiadnu škodu a vlastne spravodlivosť je, tak jak sa povie, za rohom. Pretože mne ostane dlh za nesplatený úver, nemám výrobný prostriedok, ktorý som si za ten úver kúpil a oni si kľudne používali môj výrobný prostriedok, nemuseli mi zaplatiť, zmarili výkon úradného rozhodnutia a kľudne si behajú ďalej po slobode. Takže taká spravodlivosť není skutočne na mieste. Takže budeme sa s tým zaoberať. Tak prejdeme k takému druhému bodu, Miško. Nie. Ešte máš? No, tu si načítal vlastne aj druhú sféru tajného dohľadu, že aj v tej justícii vládne ten tajný dohľad v súvislosti s tým korupčným systémom, akým je prehnitý celý všetky súdy na Slovensku, že vlastne aj ako bolo česť výnimkám, musíš tak, česť výnimkám. No, česť výnimkám. Že ako bolo aj v tej porote, že jednoducho žiadne v dnešnom svete, v tomto nespravodlivom a v ktorom ide len o profit nejakých nadnárodných spoločností a ide len o chamtivosť a egoizmus tých oligarchií, tak v tomto dnešnom svete už žiadne nespravodlivé rozhodnutie, žiadna nehoda, žiadny zločin, ktorý sa udeje, či aj tuto sa zavraždí niekto. Nie je náhodná. Žiadna nespravodlivosť nie je náhodná, ale sa deje preto, lebo je tu totalitný systém,
a kapitalistická oligarchia, ktorá absolútne zdegenerovala samotné základy tradičného rodinného života a zničila morálne piliere ľudského vedomia a ľudia sú vychovala z ľudí chamtivých a egoistických a ľahostajných tvorov, ktorí vlastne sa prispôsobili tejto hroznej spoločnosti. A preto aj sú toľko vražd, lebo je to súčasť toho bordelu. Preto aj je toľko nespravodlivosti na súdoch, lebo tu funguje hrozný korupčný systém. Preto je tu toľko chudoby, lebo je tu hrozne nespravodlivý, voľný, divoký džungla kapitalistického imperializmu. Preto aj je tu toľko utrpenia a biedy a rozkolu, lebo tu vládne nespravodlivosť, parlamentná totalita a kapitalistická oligarchia. A tým chcem povedať, že vlastne každá nespravodlivosť, každé jedno rozhodnutie a každá vražda, každá zlá udalosť je tu systémová. Že je to každé nespravodlivé rozhodnutie je systémové zlo. To nie je vôbec náhodné. Môže za to tento systém. Je to jeho výrobkom. To systémové zlo je to tým systémom. Ja ťa musím trošku poopraviť, lebo my nemôžeme uraziť celý sudcovský stav a všetkých teda ľudí, že všetci sú zlí, ale dá sa povedať, že to, čo si povedal, platí na takých drvivú väčšinu policajtov, prokurátorov a sudcov, ktorí sú skorumpovateľní. Ale vďaka tomu, že sa nájdu medzi nami aj čestní ľudia, aj my sme čestní ľudia, určite sa aj medzi policajtami, prokurátormi, sudcami nájdu čestní ľudia, ktorí to majú ale ťažké. Ja osobne som sa rozprával aj s jedným policajtom, aj s prokurátorom, aj so sudcom, ktorí sa sťažovali, že to majú veľmi ťažké, pretože tá korupcia je zo všetkých strán a oni, keď chcú byť spravodliví, tak doslova do litery vyzerajú smiešní pred svojimi kolegami. Ale našťastie tu máme ešte rytierov doby a musíme počítať s tým, že tí rytieri doby proste zachránia túto spoločnosť a pomaly vytlačíme tú korupciu, ale musíme sa všetci snažiť. A to je aj taká odpoveď na to, že ako ďalej, no? No, chcel som proste povedať, že všetko to, o čom sme sa posledný rok rozprávali, že je tu zlé, že je tu nespravodlivé, že je tu porušovanie ľudských práv, že je tu genocída, že je tu totalita, že to nie je demokracia, že je tu chudoba. Všetko to je následkom toho, že tu bol po 89. nainštalovaný tento zvrhlý, obľudný, totalitný systém, táto kapitalistická oligarchia, ktorá jednak cez prefíkanú zastupiteľskú demokraciu alias parlamentnú totalitu a cez korupčný systém a cez médiá ovládla vlastne túto spoločnosť a tejto oligarchie sú produktom všetky tie zlé veci, ktoré sú pre nás nepriateľné. No a preto proti tomu systému, ja ťa chápem, lebo ja to tiež tak pociťujem, že každé zlo vychádza z toho
takého príslovia, že zlodej kradne dovtedy, len pokiaľ mu to okolie dovolí. To znamená, že keď je systém stavaný na to, aby ochraňoval peniaze, finančné monopoly a oligarchie, aby potláčal demokraticky zmyšľajúcich ľudí, tak potom je to veľmi zlé. A to tu je. To skutočne je tu, pretože keby tu bola skutočná demokracia, tak určite tu není sú bezdomovci, určite tu není 1 milión chudobných ľudí, určite tu není 500 000 nezamestnaných, pretože jednoducho občania by nesúhlasili s takým riadením štátu, aby tu mohli vzniknúť takéto sociálne prepady. A na strane druhej je samozrejme, že neustále určité oligarchie majú dostatok peňazí a majú po šuplíkoch toľko miliónov, ktorým už nič nespraví, keď bude chlieb stať aj 100 eur. Ani to im nič nespraví, pretože majú toľko tých eur, že nevedia, čo s nimi robiť. No, ale posunieme sa o trošku ďalej, aby mala debata nejaká zmysel. Čo s tým? Čo s tým spraviť? Tak ja si myslím, že mohol by si predstaviť také 4 základné zákony. 4 také základné zákony by si mohol predstaviť v skratke a potom si môžeme o každom jednom povedať trošička viac. Tak čo by sa tu malo zmeniť v prvom rade? No, absolútne v prvom rade by sa tu mal zmeniť základ rozhodovacieho systému, to znamená odstrčiť tento skorumpovaný zastupiteľský systém, ktorý oni volajú demokratický, v ktorom tí zástupcovia sú jednak sa tam dostali len z vôle globálnych megakorporácií, lebo Národná rada je zakázané mesto. Po druhé, voľby vyhrávajú len tí, čo vedia najlepšie obvolovať ľudí a proste do tej Národnej rady vlastne nevpustili ani nevpustia nikoho čestného, preto to treba zmeniť a odobrať im tú neobmedzenú moc. A zákonom o referende, novým zákonom o referende zlegalizovať to, že len cez referendum sa bude rozhodovať o každej otázke verejného záujmu, to znamená aj v miestnych samosprávach. Ja ťa preruším. No skús tak krátke len prvé vymenovať tie zákony, ktoré podľa teba by mali prísť, len ich vymenovať a potom o každom zákone skús takú len minútku len povedať ten základ, že čo by malo byť. Takže prvé si hovoril zákon o referende, už sme hovorili. Druhý zákon, aký by podľa teba mal vzniknúť? No zákon o demokracii, ktorý Tretí zákon. Zákon o ochrane ľudských práv. Štvrtý zákon. Zákon o trvalo udržateľnom rozvoji. Piatý zákon. Zákon o podmienenom plánovanom trhovom hospodárstve. A šiestý zákon. Zákon o pridanej hodnote. No a poďme na druhý zákon. No zákon o demokracii by mal byť novým občianským a trestným zákonníkom a súčasne aj súdnym poriadkom. To znamená... Čo by mal odstrániť? No vlastne všetko to zlé, čo bolo v tom občianskom zákonníku, napríklad, že SROčky ručili len tým ich obmedzeným ručením proti fyzickým osobám v ohľade dlhov, alebo v súdnom poriadku, že na odvolávanie sa dostáva zápisnica, ktorá sa dá ľahko zmanipulovať, to znamená, mala by sa dodávať aj zvukový záznam toho pojednávania. Potom v trestnom zákonníku ohľadom toho, že by sa mal spresniť napríklad vlastizrada, že to nie je len to, čo dnes poznáme, ale že to je aj spôsobenie, že veľká skupina občanov sa prepadla do bezdomovstva, že odpredanie národného bohatstva cudzým mocnostiam.
A proste takéto prečiny, potom by sa tam mali aj upravovať tie dĺžky, primerane upraviť dĺžky odňatia slobody, že aby nebolo, že za podvod idú ľudia na 4 roky a za ozbrojenú krádež, pri ktorej ukradnú 10 000 korún, pôjdu na 8 rokov. A proste, no v konečnom dôsledku tam aj prideli tie najdôležitejšie paragrafy, ako je zločin proti spravodlivosti. Tým by sa postihovali sudcovia, ktorí nespravodlivo rozhodli, v rozpore s medzinárodnými dohovormi alebo niekomu poškodili ľudské práva svojim rozhodnutím, aby sa tým odsúdili na trest doživotnej verejnej hanby. Takže zákon o demokracii by mal vlastne chrániť demokraciu. No. To je moja predstava tiež, proste, že demokracia je vôľa ľudu a nikto nemôže byť nepostihnutelný, keď spraví veľké prešlapy. Asi o tom je to. To znamená odvolať neodvolateľných a starať sa, aby demokracia plnila svoj zmysel. Aký je ďalší zákon? Zákon o ochrane ľudských práv. Zákon o ochrane ľudských práv, ako naznačuje názov, ochraňuje vlastne ľudské práva občanov, a to tým, že to, čo teraz sa veľmi pomaly a vláčne dostáva do súdnictva, uvádza priamo do praxe. A to napríklad aj ten dohovor o ochrane ľudských práv bude mať podobné paragrafy tento zákon ako ten dohovor, aby sa to dostalo do praxe. A jeho hlavnou myšlienkou, jeho hlavným zmyslom bude zriadenie úradu na ochranu demokracie a ľudských práv, ktorý bude mať zvláštne kompetencie, bude absolútne nezávislý tento úrad, bude mať vlastnú políciu, nábor bude prebiehať cez morálny kódex a cez proste tým, že budú musieť odovzdávať firmy a tak. A jeho hlavným účelom bude to zastaviť korupciu a bude môcť postihovať nepostihnuteľných. To znamená, pokiaľ nejaký sudca v Dolnej Ľubovej dá nejaký nespravodlivý rozsudok, tak on ho odvolá z toho sudcovského úradu a potom ho bude sa snažiť, no proste potom ho prostredníctvom ľudového referenda odsúdi. To je na tom podstatné, že všetky jeho rozhodnutia budú prebiehať cez ľudové referendum, aby sa nedali zneužiť. To bude tá zábezpeka proti zneužitiu. To znamená, že v skratke, ak by som mohol povedať, tak ľudské práva musia sa povýšiť na vyššiu hodnotu, nie byť napísané len na papieri, ale musia vzniknúť aj v praxi vykonávacie zákony na výkon ľudských práv, ktoré tu nie sú. Žiaľ Bohu, prax je dneska aj taká, že existuje listina a dohovor o ochrane ľudských práv, ale neexistujú zákony na výkon ochrany ľudských práv. To znamená vykonávacie zákony. Sudca sa nemá o čo oprieť, len o ten dohovor, a preto to sudcovia málo využívajú. No ďalší zákon? Zákon o trvalo udržateľnom rozvoji. Tento zákon bude vlastne dostávať do praxe ten trvalo udržateľný rozvoj a v jeho hlavnom zmysle bude vlastne robiť zo Slovenska sebestačnú krajinu, a to v potravinárskom a energetickom ohľade. To znamená, že bude proste zabezpečovať udržateľný rozvoj, že sa budú musieť znovu zakladať družstva a tak ďalej, znovu
začať výstavba bytov. Potom sa bude podľa tohto zákona sa zoštátňa strategické podniky, aby prírodné zdroje boli v rukách vlastne národa. To znamená elektrárne, prírodné zdroje, plinárne a strategické proste súroviny. A medzi iným aj telekomunikačné spoločnosti a banky, tie budú len jedny štátne, lebo banky o národnom bohatstve musí rozhodovať len národ, to znamená nemôžu byť súkromné banky, ktoré rozhodujú podľa osobného vlastného prospechu o bohatstve celého národa a rozhodujú o všetkých tých osudoch a smerovania ekonomiky. Ja len doplním, že teraz je veľký problém a veľa sa rozpráva na internete o Federálnej rezervnej banke, ktorá je vlastne tiež súkromná a tlačí doláre a začínajú byť pochybnosti o vlastne legitimite, pretože už sa to veľmi zneužíva a údajne dali do obehu obrovské množstvo nie falošných, ale nekrytých peňazí. No a potom v konečnom dôsledku bude aj v energetickom ohľade zabezpečovať sebestačnosť Slovenska, to znamená cez výstavbu vodných elektrární a rozvoj priemyslu a hybridného motora. A vlastne aj bude obmedzovať vlastne pôrodnosť, aby nedošlo k preľudneniu Slovenska a vlastne čo by narušilo absolútne trvalo udržateľný rozvoj. To znamená, rodiny budú môcť mať jedna rodina maximálne 2 deti a potom vyššie až keď preukážu dostatočné sociálne zabezpečenie a proste dostatočné majetkové pomery. No, treba len spomenúť, že toto je idea návrhov zákonov, ktoré by mali tvoriť pyramídu takej lepšej, spravodlivej spoločnosti. A samozrejme tie detailné paragrafy a detailné záležitosti treba ešte dopracovať. A preto vyzývame našich internetových priateľov, aby sa vyjadrili a aby sme mohli spraviť širšie také fórum, kde by sme už mohli konkrétnejšie rozoberať jednotlivé tie paragrafy v týchto zákonov. No aký máme ďalší zákon podľa teba, ktorý by nám vylepšil spoločnosť? Zákon o podmienenom plánovanom trhovom hospodárstve. Ten je o tom, aj ako názov naznačuje, o podmienenom plánovanom trhovom hospodárstve. To znamená, zahadzuje starý systém akcionárskeho kapitalizmu voľného trhu, ktorý sa neuveriteľne zneužíval a priviedol a spôsobil neuveriteľné utrpenie, chudobu a biedu v širokých vrstvách spoločnosti a aj bol veľmi nespravodlivý, lebo bohatli len podvodníci. No a tento zákon bude absolútne revolučný v tom, že bude ako prvý spájať prvky kolektivizmu, toho socialistického a absolútne slobodného súkromného majetku kapitalistického. To znamená, že malé a stredné podniky do 100 zamestnancov budú môcť mať súkromníci, ale budú v nich rozhodovať zamestnanci o každých krokoch, to znamená aj o prepustení a tak ďalej, o ekonomických krokoch a
vyššie ako 100 zamestnancov budú kooperatíva. Tým sa vlastne zamedzí tomu, čo je najhoršie pri veľkých podnikoch, že dochádza k rôznym podvodom a vlastne tí vedúci manažéri sa chcú len priživiť a hľadia len na svoj osobný prospech a vlastne v takom veľkom podniku človek neuveriteľne bohatne a tým sa vlastne narúša vlastne ten komplex rovnosti, rovnováhy sa narúša rovnováha spoločnosti, keď niekto vlastní Slovnaft alebo iné neuveriteľne veľké podniky. Tu treba len dodať, že je to spravodlivé, pretože všetci ľudia na tejto zemi by mali mať rovnaké práva. A je absolútne nelogické, prečo niekto, kto ešte by som povedal navyše nakradne množstvo peňazí, poruší zákony, špekulatívnym spôsobom si získa rôzne akcie a proste rôzne mechanizmy a vlastní obrovské množstvo pôdy, rozhoduje nad obrovským množstvom životov a proste je to pre ľudí už v tomto veku, keď sme takto vyspeli, tak sa mi to javí nespravodlivé a ľudia by mali viacej rozhodovať o spoločných veciach. A preto si myslím, že toto je veľmi dobrý model a my nemôžeme potierať plánované hospodárenie. To, že socializmus bol plánovaný, tak to nebola chyba. Dneska plánuje každá firma, bez plánovania by sa nikto nepohol dopredu, keby nevedel, čo bude s ním o rok ďalej. To je proste... Nikto by neprežil. To by nikto neprežil. Proste treba plánovať ešte dôslednejšie, dôkladnejšie a trvalo udržateľný rozvoj je o tom, že sa to musí tak naplánovať, aby tá zem to vydržala, aby sme vydržali so zásobami jednak energetickými zásobami, potravinárskymi, prírodnými zdrojmi, aby neprišli katastrofy, aby nehynuli ľudia. Ďalší zákon podľa teba? No a posledný zákon, ktorý vlastne uzatvára tento komplex, tento balík, ktorý vlastne je pilier tej novej spravodlivej občianskej spoločnosti. Tak tento posledný zákon je zákon o pridanej hodnote a ten bude absolútne znemožňovať akékoľvek podvody a špekulácie, pretože bude ustanovovať to, že každý si môže zobrať zo spoločnosti len toľko, koľko dá do spoločnosti pridanej hodnoty. To znamená, ešte viac. Každý musí dať o niečo viac pridanej hodnoty do spoločnosti, aby si mohol zobrať zo spoločnosti. To znamená, a pridaná hodnota je každý výrobný prostriedok, ktorý spoločnosť potrebuje alebo si ho žiada. To znamená, ľud rozhodne, keď reklamu nechce, tak to nebude pridaná hodnota, nebude za to ľudia dostávať odmeny. To znamená, vráti absolútny prapôvodný význam peňažnému systému a to zjednodušenie výmenného tovaru, výmenného obchodu. To znamená, znemožní, aby niekto vytváral zisk bez pridanej hodnoty. Áno, aby niekto vytváral peniaze, ktoré nie sú kryté prácou. Proste, aby niekto bohatol na špekuláciách. Tu ma napadá jedna taká priam utopistická myšlienka, že skutočne nastal čas. Že nastal čas, vážení, zamyslíme sa nad tým, že prečo boli peniaze vymyslené. Peniaze boli, už sme si to tu veľakrát hovorili, ale taký základný princíp, peniaze boli vymyslené, jak Miško tu už veľakrát povedal, že aby sa zjednodušil ten výmenný obchod. Ja vyrobím to, druhý vyrobí ono
a aby sme si mohli ľahšie to vymieňať medzi sebou, tak sa spravila nejaká hodnota, ktorá bola vyjadrená v zlate, v striebre a neskôršie v bankovkách a sa ľahšie vymienialo. Ale čo sa stalo? No špekulanti prišli na to, že tie papierové bankovky si môžu vytlačiť a môžu proste si zobrať oveľa viac vecí bez toho, že by do tej spoločnosti, do tej zeme niečo vrazili. No, ale pozor, a preto vznikajú krízy, a preto vznikajú vojny. Lebo vznikla bublina. Ale preto si ja myslím, že už nastal čas, pretože ľudstvo sa dostalo do počítačového veku. Predstavme si, že v určitom momente sa nedali tie peniaze nahradiť, pretože fakt neexistoval proste systém, ako si vymeniť tú prácu. Ale v dnešnej ére počítačového systému, elektronickej pošty, internetu, telekomunikácie je veľmi jednoduché spraviť výmenný systém bez toho, že by peniaze proste museli fungovať ďalej. A krokom k tomu, to je samozrejme, ako by som povedal, verné, utopia, ale prvým krokom k tejto naplnenie, k tejto spravodlivejšej verzii uplatňovania si svojich práv a spravodlivého zadozučinenia za svoju prácu je vlastne ten zákon o pridanej hodnote. To je veľmi, myslím si, že dôležité, pretože je tu veľa ľudí, ktorí majú viac peňazí a menej dávajú do spoločnosti. Majú viac peňazí len preto, pretože majú základný kapitál nejaký, ktorý získali možno aj tým, že ho ukradli, a s tým ďalej obchodujú a s tým sa viacej obohacujú. A vlastne už prišli do takého štádia, že len berú od nás robotu a vlastne žiadnu nedávajú. Čiže sú príživníci. Ale tým, že majú veľa peňazí, už ich nikto za príživníkov nepovažuje. Nedávno išiel ten pekný český dvojdielny film s kráľom Matejom, Pekár, Cisár a Matejov král, či ako sa to volalo, Miško? Nie, Cisár Rudolf, Cisárov Pekár a Pekárov Cisár. Ten mal peknú pesničku a tu si teraz pustíme určite, aj na začiatok si ju pustíme a teraz si ju pustíme teraz. Zapomeňte už jednou na zlato a na ty nesmysly a vymyslete něco užitečného. Vymyslete třeba by ženským nestvrdli dlaně po práci, aby měli ruce jako samet, vlasy jako hedvábí, zuby jako perle a líčka jako aksamit, slavní mudrci, vzácní chemici, slovutní mistři, páni magistři, astrologové, geometři, agronomové, psychiatři, páni docenti geologie, psychologie, teologie, nemocí zhoubných, nemocí zjevných, nemocí latentních, vynálezcové věcí patentních, magnificence, zkrátka inteligence. Tady je tesař, klempíř, zedník a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, oráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy, ta krmí slepice, ta peče cukroví, ten umí to a ten zas tohle. A všichni dohromady udělají moc. A tu je platné, skočí havíř. Já sádám dolů do dolů a doluju rudu. A tady rybář, kejklíř, dudák. Já mám rád každou písničku na dudy za dudu. Já louhuju kůže. Já z nich šiju boty. Já pěstuju růže. Já látám kalhoty. Ten umí to a ta zas tohle. A všichni dohromady uděláme moc.
všichni budem na tom lépe, když dáte rady nám a my vám dáme své rady, když všichni všechno všechněm dáme, tak budou všichni lidi všechno mít dohromady. Širší ulice a tvrdší podkoví, Kuřat a slepice, pečivo cukroví. Když ten dá to a ta zas tohle, tak všichni dohromady budeme mít dost. Továrny na kůže, peníze na boty a do vlasů růže a nový kalhoty. a olej na stroje, A stroje na práci, a práci bez boje, po práci legraci a slunce dost a dost pro staré, pro děti a děti pro radost a radost pro děti. a budem společně svět a mír milovat, A budeme společně pro ten svět pracovat. Když všichni všechně všechno dáme, tak bude všichni všechno mít dohromady. A s touto pesničkou by sme sa mohli aj rozlúčiť s tým, že vlastne takto by mal fungovať spravodlivý svet. Ten dá to, ten dá ono a spolu dáme všetko. Ale tento spravodlivý svet nepotrebuje handlérov, špekulantov, zlodejov, podvodníkov. Ten spravodlivý svet potrebuje len čestných ľudí, ktorí pridajú niečo do spoločnosti a práve preto si môžu zo spoločnosti zobrať. Takže zhrnuli sme tu zhruba takú víziu budúcnosti, takže ja to ešte tak zhrniem tak v skratke, že zákon o referende bude vlastne o tom, že budeme my, občania, rozhodovať o veciach verejných. Zákon o demokracii bude o tom, aby sme si zachovali tú demokraciu, že my, občania, budeme rozhodovať o veciach verejných. Zákon o ochrane ľudských práv bude o tom, že v prvom rade si budeme ochraňovať ľudské práva a až potom sú ekonomické a ostatné záujmy. Zákon o trvalo udržateľnom rozvoji bude o tom, aby sme zachovali zem aj pre ďalšie generácie, od ktorých sme si ju vlastne požičali, pretože my tú zem nevlastníme. Zákon o podmienenom plánovom trhovom hospodárení bude o tom, že nemôže byť vykorisťovanie, aby niekto vlastnil všetko a druhý nemal nič, pretože na tejto planéte sme sa narodili všetci rovní a nemôže niekto si uzurpovať, že je viac. To už sme tu mali od fašizmu až neviem pokiaľ. A zákon o pridanej hodnote je vlastne o tom, že nemôžeš si zobrať z tej spoločnosti viac, než do tej spoločnosti dáš. A to je spravodlivé. A tým pádom odstránime všetkých mafiáncov a nespravodlivý život. Podvodníkov. A ja si myslím, že ak sa vám táto myšlienka páči, pridajte sa k nám, doktrinárom. My sme za to, aby sme žili slušne, aby sme pracovali, aby sme pridávali hodnotu do spoločnosti, ale aby nás nikto nevykorisťoval, aby nás nikto nezdieral a jak sa povie, aby hlupák nerozhodoval o našom osude a aby už konečne prestali tu ľudia sa prepadávať do bezdomovstva len preto, že iné finančné skupiny a záujmy podvodníkov a špekulantov chcú žiť na náš úkor. Takže Miško, asi to ukončíme a želáme vám všetkým všetko dobré v tomto roku ešte raz, veľa šťastia, veľa lásky, veľa peňazí a prídite, napíšte nám, prídite sa tu posadiť, prídite si porozprávať, lebo úplne iné je rozprávať, než sedieť doma za internetom a písať tam všelijaké vetičky. Prídite, vráťte sa z toho fiktívneho života do reálneho života, sem medzi nás, pretože reálny život, to je budúcnosť tohto sveta. Fiktívny život, to je proste nejaká fikcia, kde potom sú dva svety. Jedni, čo žijú v tom fiktívnom svete a nás aj cez ten fiktívny život ovládajú, a druhí, ktorí v tom reálnom svete musia makať, aby tí v tom fiktívnom svete si mohli užívať. Takže ešte raz ďakujem pekne za pozornosť a teším sa o 2 týždne. Dovidenia.
Thank you.